aj tvoje. Maroško. Neskápem to ráno, tak to vyťahovali. A vieš, a vyťahovali to, že ty pičáš prostá, čo ty kričíš. A to ti povedal, že si pičáš to. Áno, že ty pičáš. Že ty pič, áno. Víš, čo som zistil, že ja si vypiem aj z tvojho pohára. Nie, toto už nie je dobré. Toto nie je dobré. Neviem, kde sa to vypije. Sám učíkaj preto. Neviem, kde sa to vypije, ale piči. Nie, toto už nie je dobré. Toto nie je dobré.